Mestská komunitná záhradka. My sme si povedali, že vás oslovíme, lebo sme si po dvoch rokoch uvedomili, že vlastnými silami to asi nedáme. Spojí susedov v príjemnom zelenom súkromí. Je tu relatívne málo bytov, nejakých 21, a bolo by naozaj fajn, aby sme mali toto miesto na to spoločné spoznávanie sa. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.